Pardon. Čauky, vítajte pri prvom random vlogu. Povedal som si, že začnem robiť random vlogy. Nielen vlogy, ale aj random vlogy. Je presne, teraz vám poviem. Čakajte, ideme het. Takže ideme tu. Tak. Tu mám hodiny, takže je presne 9 hodín večera. Ne. Mám tu trošku bordel, ako ste si všimli. Vidíte, tu som hral ešte počko. A tu som ja. A tu je brat. Vidíte, že som v okuliároch, ja si môžem kľudne dole. No. Ale chcem sa ospravedlniť, lebo dlhšie nebolo video. Nemal som čo robiť a také blbosti, no. Proste nemal som čo točiť. A teraz som si povedal, že niečo natočím, lebo mám nový mobil. Toto je z mobilu vlog. Takže konečne už ma budete asi normálne vidieť, čo sa veľmi teším. Ďakujem. Keď sa vám grafik, no, ako, neviem, či to je v HD, ani sám neviem. Ale tak čo? A prosím, dajte mi odber, aby som mohol robiť špeciálne vlogy, jasné? Ďakujem. Konečne. Ale prosím, dajte. Keby aspoň 100 odberateľov, tak urobím vlog. Hej? Jasné, no. Konec. Nie konec videa. No, tak. Jej. Jaj, bože. Zajtra je útorok, zasa škola. Komu sa chce ísť do školy? Mne nie. Ak to nechce ísť zajtra do školy, tak dajte like. Hej? Ale možno to nebude vedieť veľa. Ale uvidíme sa na budúce. Dajte like, odber, koment a uvidíme sa na budúce. Čauky.